Obdobie blížiacich sa najkrajších sviatkov roka už neodmysliteľne spríjemňujú Holíčanom vianočné koncerty. Mesto v spolupráci s miestnymi farnosťami ponúklo aj tohto roku dve koncertné podujatia. V piatok 11. decembra rozoznela kostol svätého Martina gospelová skupina Emauzy zo Skalice. Emauzy vznikla v roku 2002. Jej vedúcim a jedným zo zakladateľov je Michal Sedláček, ktorý spieva a hrá na klávesové nástroje. Repertoár tvoria skladby o Bohu, o viere a vzťahu k Bohu. Sú to skladby prevzaté, ale i z vlastnej tvorby. Na vianočnom koncerte v Holíči zazneli piesne z doterajších dvoch albumov, ku ktorým by onedlho malo pribudnúť ďalšie, nazvané Bázeň. Aj tento vianočný koncert podporili svojou účasťou spolu so svojimi manželkami obaja predstavitelia mesta. Spríjemniť si jeden z predsviatočných podvečerov mohli záujemcovia aj ďalším vianočným koncertom. V pondelok 14. decembra sa v evanjelickom kostole predstavila zvonkohra z Košarísk Priepasného. Holícka verejnosť mohla na tomto podujatí poprvýkrát precítiť sviatočnú atmosféru prostredníctvom netradičných hudobných nástrojov. Zvonkohru Košariská Priepasné tvoria deti a mládež vo veku od 8 do 26 rokov. Vystúpenia pod taktovkou umeleckého vedúceho a dirigenta Vladimíra Húsku sprevádza hovoreným slovom farárka z cirkevného zboru v Košariskách Zuzana Durcová. Orchester je jedinečný svojho druhu na Slovensku. Zvončeky v rukách mladých hudobníkov rozozneli holícky kostol vianočnými melódiami a nepochybne dokázali očariť návštevníkov tohto koncertu. Primátor Zdenko Čambal na záver odovzdal farárke Emílii Talábovej výťažok z dobrovoľného vstupného, ktorý farnosti poslúži na obnovu či údržbu kostola. Svoju vďaku i uznanie spolu s organizátormi vyjadril aj všetkým účinkujúcim.